Čiže zdravíme vás a sme tu opäť Original Replika. Zdravím vás Maťo. Ja som Dominik. A opäť si dnes dáme Klasiku. Shootout mode Van Hal 14. Ak chcete niekto zabaviť sa to milión spôsobov. Áno, čo nepochopili, Dominika nevideli video Patrika Švajdu. 20 najtrapne. Nie, teraz budem ja Aha, vidíš, to je pravda. Ináč, by the way, layout na videu, tak proste... On to tak trochu prezrádza, že ktoré týmy tam budú hrať. Áno, ale to vôbec nie je o tom. To niekedy vás takže vy už viete, aké týmy tam budú hrať, my ešte nie. To je pravda. A my vás môžeme odrbať, že tam dáme nejaké iné randomné a když si dáme iné. Také dva otázky. Čisto z momentu prekvapenia. No ale teraz by sme mohli trošku stlačiť tlačítko random za 3, 2, 1... No! A máme tu match za... No? Vlastne čo spravil? Finále, minulosezónne finále Stanley Cupu sa nám tu znáhodnilo. A no bude to minimálne zaujímavé, lebo... No máme dosť dobrých brankárov obaja. Ako... 91 obaja, nie? No takto, ty nemáš updatenuté rostre, takže ja neviem, koľkatka je. Nikto na NHL 14 už ja už si nepamätám, ja si len pamätám, že Quick bol nejak 90 ne, ani to si už no nepamätám si nič, no skrátka, ale... Ja mám pocit, že Quick je 9 Quick. Neviem, vieš, že Lundqvist je približne už do 91, tak nejak je veľmi... Prečo si dávaš home? Ne, nedávam si home, no tak ten drezil, no. Nevadí. Takže ja tu mám Ricka Nasha, to je... Ale Rico je výborný hráč, to je naozaj skvelý hráč. On hej. Je to power forward, je to left winger, ako ste si už mali všimnúť, je to overall 90. On prišiel z Columbusu. Blue Jackets. On je ako naozaj výborný hráč. Ryan Callahan je ešte z neznámych dôvodov v tomto týme, aj keď už by to malo byť Martin St. Louis. On sa tam vrátil, pretože počul, že sa bude konať nejaká exhibícia, tak sa tam vrátil rýchlo, len bohužiaľ on tam nebol už ani minulý. Každý zápas nejaká exhibícia. Je to pravda, no. No, Brian Boyle, či Brian Boyle, počkaj. No Brian, no. Nie, Dan Boyle je obranca teda je bývalý obranca v San Jose a Brian Boyle, to je tuším, ja teraz neviem, či oni majú nejakú spojitosť medzi sebou, či to je jeho ako ja som nemyslel takéto intimnejšie kontakty, ale ja som myslel akože súrodenecké. No dobre, ale nezdržujeme to už a poďme sa pozrieť na brankárov. No, aj dvojky. Nie, áno, takže sú vlastne úplne rovnakí, iba mená majú iné. Ty ideš fakt chytiť na Skrienca? Nie, ja nejdem, ale Skrienc je dobrý na nájazdy. No, tak poďme na to. No, takže on a... Zapni barofrajerský goalie control. Ináč potom môžeme robiť aj... Potom môžeme robiť aj z líg nejakých iných nájazdy. Napríklad pôjdeme do nejakej švédskej. To bude sranda. No. Predstav si, overal 50... Koľkatky? 50 a 60, tak nejak sú v švédskej lige. Áno, inak to ma veľmi zaráža, že niektorí hráči proste v českej extralige sú väčšie overali ako v švédskej a fínskej lige, čo ako nechcem pochybovať o kvalitách českej extraligy, lebo ona určité kvality má a rovnako ako slovenská, ale zase švédská liga je na tom úplne inde, hej. Je úplne inde a aj tak sú tam nižšie overali. Ja neviem, ja si myslím, že je tu strašne pokazili s tými overami mimo... Dobre, tak teraz už idem ja. Rico Nash. Rico skoruje. Prestrelil si Jonathana Quicka. Dnes nebudete počuť zvuk z hry, je to kvôli tomu, že proste ten zvuk z hry sa tam nejak pokazil minule. V minulom videu a nechcel, neviem, ono to je dosť zložité prestriavať, keďže ten hlas išiel dobre, ale vlastne zvuk nie. Zvuk z hry nie. Ináč, aby ste vedeli, ako to dopadlo minule, zatiaľ skoro je 1-0 pre Maťa. Áno. A teraz musíme... Teraz by sa tam mohla objaviť nejaká tabuľka. Ale tá sa tam neobjaví. Ale mohla by sa. Čiže to budete mať taká lotéria to bude. Budeme to dávať do popisu vždycky stav po tých nájazdoch vlastne. Takže Richards. Skoruje. Toto tam celkom nereálne padlo, ale to už je... Už nemá zmysel proste komentovať, že niečo je nereálne na 14, lebo to je také. Prečo sa nemôžem hýbať?
To sa nemohol hýbať normálne, mi to zablokovalo. To zle. No, to je veľmi nepríjemné. To zle. No Carter, ja neviem, čo s ním spravím teraz, ale... Takmer sa To mi bolo veľmi zle, to bolo veľmi Takmer trápne. Počkej, takže ideme do rýchlej smrti. Strela, ale prešla. To už čo ti ten... Kto ti to chytal? Na bokov, čo ti chytal. 275 proste 4 krát za taký už proste, čo by už patril do domova dôchodcov. Proste také veci mu chytal, hej. Už asi 4 krát mu dal taký... Brown. Veľmi zaujímavý Brown. A skoruje. Brown skoruje. Už som to mohol vyhrať a Brown skoruje. Áno, presne tak. Opäť hráme na... na best of 20 oných, best of 20 oných. Best of 20 oných. Nie, je to best of 21. Áno. Inak mám taký divný hlas, aj keď vy to nemáte s čím porovnať, ale som chorý, popijam čaj, lebo sa chcem vyliečiť čo najskôr. Nech už môžem byť Čiže zdravý. Logicky hrá sa do 11. Keď niekto prvý vyhrá 11 hier, tak vyhral túto úplne zbytočnú a... Dominik, ale do prčíc, ale toto už mohlo byť točka. A teraz Dominik môže vyhrať tento shootout. A nepodstatnú súťaž. Áno, táto súťaž je veľmi nepodstatná. A prečo potom vlastne točíme? Lebo je to zábava pre nás a pre ľudí asi tiež možno. Pre ľudí to moc zábava nie je, tak, ale... Tak keby to nebola zábava, tak to nepozerajú. To som ti opäť nechal. Že to nepozerajú, že to asi není zábava. Nemajú aký, no. Ja som vyhral. To je náhoda. 1-0. Teraz to rematch. Rematch. Skoruje. Rico skoruje. Predsa len tí hráči vyšší majú výhodu, pretože proste keď sa snažia spraviť nejakú kľúčku, tak... ale výborný Henrik Luke. Tak brankárovi sa to ťažšie chytá proste. Je to hardcore-ovejšie. Jednoduché kľúčky. Ale výborný poukček od... Jonathana Quicka to vychytal. Quick je predsa on veľmi rýchly, lebo je Quick, on sa tak aj volá. Ty sa vždy sa posunieš do tej jednej strany. Ale toto... No. Veľká chyba z mojej strany. Obrovská. A toto čo bolo, to bol backward moving. To určite áno. To bolo. Áno. Takže Carter teraz môže... Upsi daisy. Oh fuck, a vyhráva Dominik. No, konečne. Takže je to 1-1. Takže môžem sa tešiť z úplne zlej výhry, ktorej opäť mali by sme robiť nejaké originálnejšie veci. Nejaké proste, čo by video highlightov, dobre. Oh shit. Áno, mali by sme začať fakt originálne veci robiť. Tak poďme, ideme to oživiť tie shootout trošku. Ideme to trošku oživiť, ale... To chceš oživovať one? One touch dick? Nie, ale takto, to neboli one touch dicks. Ale takto ja som netrafil takúto takto to vyzerá takýto jasný gól som netrafil. V tých videách proste, takto isto to vyzerá proste, nie z začiatku tam začnú dávať, že hop, potom a nakoniec. To bránka chytí. No asi tak, neviem. Takže ešte nikto neskoroval v tomto šudoute? Kto to teraz bol? Neprerazí to Mat Zuccarello. Teraz neviem, či som to vychytal, alebo... Zase to bude trvať pol hodinu. No. Aha. Preto treba snajpiť. Teraz si to už zase vyhral, hej? 2-1. 2-1, no. Takže idem s tebou na rýchly proces s tebou idem spraviť. Dirty birdie! Krásne. Tak nič, no. Tak Rikoneš to zase vychytal, Rikoneš to zachránil. Rikoneš sa fejkovo pohol a už to šlo. Voľba hokejka, prečo musíš mať hokej? Prečo brankári musia mať hokejky? Veď je úplne zbytočná tá hokejka. Lebo nehráme florbal. Iba ňou chytajú góly. To je úplne na nič. Ale toto bol výborný save. No áno, som presne vedel kam povedať. Naozaj spektakulárny save. Richards. To tam padlo. Nevydalo. Neviem prečo niektorí... Akože dobre, ale som hral už na online proti takým ľuďom, čo sa proste snažili na tom nájazde dávať proste také strašne zložité kľúčky všelijaké, ale ja si myslím, že na nájazdoch je najlepšie, čo sa dá spraviť, je proste normálne skill stick, nič iné. Nič iné, proste fakt. To je
Ináč sa veľmi častokrát stáva, že proste tá kľúčka tomu hráčovi ubehne a potom sa proste zbytočne zmári tie šance. Je to 3-1, zatiaľ pre Dominika. No... To čo bolo, hej? Ne, bolo to veľmi zaujímavé. Akože, hej, to by nemalo platiť, aj keby čo bolo. Ale to už vyzeralo slúbne. Toto už vyzeralo veľmi slúbne. Pokus bol, len som si to zase zle vypočítal. Veľmi trápna kľúčka, ale zase svoj účel splnila. No a? Zase svoj účel splnila. A toto bolo veľmi pekné. Keby prešlo, tak to bolo fakt pekné. No, teraz ty to môžeš zakončiť. Ale nezakončil som to. Ja som to nedokázal zakončiť. No. Aj keď som dostal príležitosť, ale nedokázal som. Takže teraz ja neviem. Ja neviem vôbec tých hráčov. Prečo som to nevystrelil z backhandu? A teraz to vyhral. Ja som vyhral. 3-2. 3-2 je to. Nie je to 2-2? 3-2 je to. Pre koho? Pre teba. Fakt? Áno. Som nevyhral 3-krát. Vyhral. To nie je možné. Však uvidíme. Dobre, 3-2 pre mňa. 3-2, Ben. Mal by sme si to fakt zapisovať. Ale do prdele. Tak ale Kopitar má 8 metrov, hej? Ale ne, Kopitar má koľko? 1,86 m? 8? Tak nejak. Tak ja neviem koľko. Brad Richard. Je to Brad Richard? Neviem, ja nepoznám hráčov New Yorku. Ja osobne New York nesledujem. Povedzme, že ho nesledujem. Ja nesledujem. mám Richardsa a teraz neviem kto z nich, ale... Ja si ich mýlim strašne. Strašne si ich mýlim, to není normálne už ani. Medzi Zuccarello minimálový. Milimetrový winkel. 3-3. 3-3, no. Takže, neviem, tie winkle idú fakt streliť až moc ľahko. Áno, je to. Deriko zase nedal. Ale tak ja neviem, čo s tým robíš, však úplne nekreatívny si. Musíš byť kreatívnejší. Ja sa sústredím skorej proste... na ten komentár, ja neviem proste nič. Nič. Počkaj. Toto je kreativita. Niečo skúsim, počkaj. Jak to vyzerá kreativita? Neviem, čo chceš skúsiť? Nie! No, to som ťa vystovnil. Som ťa vystovnoval. Bol si stoned. Inak, ale to je zaujímavé, že útočníci, ktorí normálne nekorčulujú dozadu, to vedia korčulovať dozadu. Však jasné, že vedia, tak aj v reálnom, no ten vedia útočníci korčulovať dozadu. Áno. A zase... To, že Ovečkin... Ja som zase nedal. No? Ako to, že Ovečkin tiež vie korčulovať dozadu, iba to nepraktikuje na zápasoch. To Ovečkin je z kapitola sama o sebe. Fakt, nevydalo. Jeden z najlepších hráčov NHL. No. A Dobrá nebol asi tak 3-krát za život. To hrali s kamarátmi. No? Nejaký oný. Nejakú exibíciu. Takže počkaj, čo spravím? Nič nespravím. No nič, no. Nič si nevymyslel. Utiekol som od puku. No? Alebo puk možno ešte utekol od teba. To by som nehovoril. To je nepravdepodobné. Lebo vždycky to treba To čo si nevyužil? To čo si zahodil? Ja neviem. Tak ale to sa z bránkovej čiary, teda z červenej čiary sa to trafiť moc nedalo. Už som sa išiel vrhnúť dopredu, keby si počkal ešte minút sekundu, už som tam. No. Ale Dominik, neskúšam také krátke. Ne, ja som si po minút tlačiť do... A teraz si môžem ukončiť nájazd. Či? Zlý smer som dal, neviem. Nie, nemôžem. Lebo ty nemôžeš, si doma. lebo ja som ťa vychytal. Ty si doma, no. Takže teraz Dustin Brown. Ja vrajím, niekedy to treba vyriešiť jednoduchšie. Áno, 5-3. No, čo sme pokračovali? Ja neviem, je to momentálne 5-3. Je to momentálne 5-3 pre teba, áno. Dobre, takže... Pokračujeme, ja neviem, ja to normálne... My sme to... Chce to niečo kreatívnejšie vymysleť, lebo toto sú tie isté kľúčky. Áno, furt tie isté kľúčky. To je vlastne sa pozerať aj na to isté. No, tu už ťa vlastne nič nezaujíma vlastne. No, krása. Dobre, idem niečo vymysleť, hej? Kreatívne. No. Budeme sa snažiť. Takže otočíme sa raz, druhýkrát. A idem to tam, no dobre, nedal som, to nebolo veľmi kreatívne. Viem o tom. Musíte mi to hovoriť. Akože takto môžeš ísť furt, hej? No. Až kým ťa nevystovním, hej. Šaka. Dobre. 5-3. Nie, ale vyhrám jeden gól.
Takže Met Zuccarello teraz môže ukončiť hru. A Met Zuccarello sa ťa dopredu a skoruje. Potiaľ si to pekne na backhand znovu na forehand. Bolo to veľmi trápne toto. 5-4 je to. To by dal každý. Pre Dominika. No. Teraz sa otočím a veľká chyba, bol som si ho úplne obísť. Ale toto si tako dobré, toto si pokazil celkom dosť. A veľká chyba. A teraz? Čo sa stane? Ale... Počkaj, ty si to jak odrazil. Betónom. Však to... No, pohľad nohou a... To vyzerá úplne fejkovo, však ale... A teraz niečo kreatívne. Bum! No, tak to bolo veľmi kreatívne. Ja neviem, nenapadajú tie kľúčky už proste. No tak... No fakt už nenapadajú. Tak... Aj, prečo? Môžeš sa postaviť o pol sekundy skorej, prosím. Nie. Prečo? No ja som douchebag. Tak to už som nemal moc čo spraviť. Neviem, kam si to chcel dať. Že by si to nejak podobne prešpikoval, aj to je možné. No. Carter, strela z backendu. Ty ale. Jaká neprestá. To bola asi najneprestejšia, takže ešte nikto. Je to rýchla smrť a ešte nikto nesukoroval. Teraz Ryan Callahan, Winkel. Ale zase to bolo úplne neoriginálne. Úplne, ako bolo to pekné, ale úplne neoriginálne. To už sme tu videli 1000-krát. A teraz save v podaní Eňa Lundqvista, dobre. Vyhral som 5-5. 5-5, zase to bude trvať pol hodinu ten diel. Mal by som ťa rýchlo skončiť s tebou. Že? A ja si myslím. Že zase som urobil to isté. Nevyzerá to tak. To je veľmi zlé, to by som nemal robiť. Furt to isté. Ja sa teraz pokúsim vymyslieť niečo nie originálne, ale niečo nové. No tak Venhouse sa originálne veci už moc vymýšľať nedajú. Ako dajú sa, ale už ich vôbec nie. To nebolo vôbec originálne a neviem ani ako si bol obyčajný one touch decker. No, to dokáže každý. Jen takto, to udrek, takto potom a teraz to tam nedáš. No. To je táto proste, tie one touch dicky sú také. Prečo to vedia trafiť 6-5 a môj nie? Aha, to je moja retardácia. 6-5 pre teba. Tie one touch dicky, dajme si takú vložku. Ne, vložka tak nebude. Vložka nebude, bude tampon. Do prdele, ja som kokos. No, chcel som povedať tým one touch dickom. Proste tie one touch dicky sú fajn. Ale one touch dicky sú fajn teda, až dokým sa používa v normálnej miere. Keď nejaký noob si zapne tú hru a kúkne, a v živote nehral žiadnu inú NHL-ku a kúkne sa, že pridali one touch dicky, alebo one touch kľúčky jedným dotykom, ano. Tak vlastne uvidíš, že to je úplne jednoduché a prejde si tým celé ihrisko. Naozaj, dá sa tým prejsť celé ihrisko a potom iba streliť Winkel a máš gól. A máte vyhrať tú hru, máte jednoducho vyhrať tú online hru, ktorá proste mohla skončiť úplne inak, keby ten človek hral normálne, napríklad si aj nahrával alebo tak. A potom teraz si predstavte, ja síce ESHL vôbec nehrávam, vôbec. Jaký Stone? A teraz si predstavte, že niekto iba vám taždikuje. Iba vám taždikuje a ani vôbec nenahráva. Na ESHL sa to nedá. Ako dá sa tam vám taždikovať, iba že je to hrozne ťažké, keďže tam vlastne každý hráč je ovládaný nejakým človekom, ako nie vždycky, lebo sú aj hry, napríklad ja som hral, kde boli 2 na 2, ale keď hráte proste proti niekomu online ako proti týmu, a tak vlastne vy hráte za jedného hráča, tých zvyšných 4 ovláda počítač a to je potom vlastne veľmi jednoduché si premontaždikovať celé ihrisko. To fakt není problém. Bola veľká chyba z mojej strany, to som mohol chytiť úplne v pohode. Dobre, idem skúsiť niečo iné. Ale tak samozrejme, netreba z toho viniť EA, pretože oni mali dobrý nápad s tými one-touch dickmi, ale tak to sa nedá v podstate obmedziť. Áno, jasne. Jak to spravíš, že za jeden zápas môžeš použiť 10 one-touch dickov? Mohli to urobiť trošku ťažšie, proste by na to trebalo použiť aj tú pravú páčku. Oni chceli niečo rýchle, jednoduché, proste lebo to proste iba stlačíš páčku, stlačíš tlačítko a ideš. Bum, a dáš proste. A nedáš. Ja som teraz nedal. 7-6, jo? Ja som teraz nedal, no. Od prdele, Dominik. Sme nesynchronizovaní, nemáme dobre nasičené signály. Nega. Ježišmaria, zase skúšam. Nega. Ja neviem, ja mám radšej strelcov nápravu, ktorí majú nápravu stranu hokejku, to je ja mám na reálnom živote a proste lepšie sa mi tak hrá.
No. Aj viem byť trošku kreatívnejší. Ja mám zase na ľavú stranu hokejku a vôbec tak, a hrá sa mi tak najlepšie, ale akože, neviem, v NHL som chvíľku nevedel hrať proste s ľuďmi, čo... Áno, a zo začiatku je to najľahšie s ľavou stranou, lebo tie vinkle sa strieľajú jednoducho, keďže napro. Napro sa vždycky strieľajú vinkle. Aj na Superstar sa strieľajú vinkle jednoducho, to bol double touch. To neplatil. 8-6 8-6. je to, ja nechcem prehrať. No ale prehráš, už 8-6. No. To prdele, Twix sa hádže moc dobre. No, coveral 91. Ty vole, ale toto si roztrhol vajca teraz. Proste už ich tam vidím na lade. Už sú. No čo spravíš? 8-6 a no, vyzerá to zatiaľ pre mňa dobre, ale koľka to je toto kolo vlastne? Jak to tam prežilo? Ty si to nedal sám? Ty zaujímavé. Ale áno, vyzeralo to, že si to tam dal sám. Zaujímavý pokus v podstate. 9-6 je to. Alebo 6-9 sme stane. Áno, pre teba je to 6-9. Pre mňa to není. Ale... No pre teba je to 6-9, pre mňa je to 9-6. Tak teraz už fakt som zúfalý. Teraz už som naozaj zúfalý. Tak proste... Jak som už povedal, že tu aj... Ježiš, ne, prečo sa mi to... Prepáčte, šmyklo sa mi všetko. Hej, ale dole krásne. Šmyklo sa, áno. Taká. Teraz niečo skúsim, počkaj, či sa to dá. No čo si chcel skúsiť? Čo sa dalo? Je za brankára. Takto napriahneš a potom sa otočíš, no tak to sa nedá. Čo? Lama! A ja som ale ja som myslel o to Ako ja neviem, či on je už toho totálne slepý, alebo... Zuccarello mal dobrú fyziku nohy na to. Carter. A vyhral si opäť. Nie, ešte nie. Aha. 2-2. Je to 9-6 by to je to teraz a 10-6 to môže byť, ak to vyhra. No? A 9-7 to môže byť. Ja teraz musím dať gól. Dustinom Brownom ideme na príklep. Ale ty si vystihol smer. Stone, 9-7. A je to 9-7. No, je to 9-7. Začne to byť napínavejšie, ale furt to zastavujem. Je to napínavé detkové trenírky a gól. A gól nie je napínavý, pokým to nie je nejaký napínavý gól. Takže... No. Vieš, keď je gól napínavý? No, keď ho dá Slovensko, pretože to moc často gól nestrieľa. Napínavé je to, že či ho dalo do vlastnej, alebo do výbrany. Slovensko skóruje, aha, tak nič. Žiž, parisovské kľúčky, ale to si mi strelil rovno na betón. Na betón si mi to dal. Ale však ty sa akurát mohol tak vyhoniť a aj tak nebol teraz kam. Má Zuccarello a... Jaj, prepáč, neplač, prosím. Mohol vyhrať hru a teraz to musím chytiť. Dámy a páni, ale chytil som to. Čiže je to 9-8. Je to 9-8. No? Máš pravdu. Dvakrát po sebe si iba teraz úplne akože neviem čo ani, ale ja to teraz vyhrám. Nedáš nič. Tak teraz je úplne jedno, že som mal novú bráne. Teraz som výnimočne nedal, hej. Aby bolo jasno. Fuck you. To nečakáš, to nevieš čo. No, Richards. Toto bolo veľmi trápne. On nevrátil, hej. Ale bolo to realistické. On nevrátil. To si mi nevrátil, ja ti to teraz vrátil. Áno, viem, že to nevrátil, ale... Vždycky, takisto. Ježíš. No, čo dáš? Čo máš na pláne? No? Tak to som posral. Jaký stol? 10-8 je to. A vyzerá to pre mňa veľmi Dominik má... match point. Aj match point dokopy mám. Púče, no. Anžitko, kopitáritko. Môže dať... Pažitko, ale... Anže, prečo? Prečo proti Slovensku dáš a proti Lundqvistovi? Aha. Tak to bolo rovno medzi nôžky. Strčil si by to tam. Úplne som ti to tam zasunul. Čo spravím? Nič, netrafím bránu.
Ja musím chytiť. Teraz musím chytiť a ešte pre mňa žije nádej. Nie. Dobre, takže teraz si to kompletne posral, lebo ja teraz idem dať gól. A bude to viac než jedno... Tak viac než jednoduché to teda nebude, lebo som prehral. Je to 10-9. Ja teraz musím dať 2 zápasy po sebe, musím vyhrať, aby som vyhral. Celú túto... Fuck you, tvoje trápne divey dopredu, nusné, škaredé. Iba, že ja keď viem, čo urobíš, je celkom jednoduché to chytiť, teda ak si Quick zmyslí, že to chytí, toto bola jaká ona. Ako keď si ten bránkár povie, že ja to proste chytať nebudem, tak sa môžeš aj posrať. Lebo proste sa môžeš aj posrať, on to proste nechytí. No dobrá, ale hlavne na hokeju... Už Richards ide, ešte nikto neskoroval, je to na hokejke Richardsa. No, mal som pravdu, bolo to na hokejke Richardsa. A možno to bol na hokejke Richardsa aj víťazný gól LA. A bol. A Dominik zvíťazil. Konečne. Dominik zvíťazil 11-9. Áno. 11-9 zvíťazil Dominik. A ešte vám to môžem povedať v rôznych slovosledoch, ale nech si sami, lebo nie som Mašta Joda. Ale... Ďakujeme za pozretie videa, dúfam, že ste si ho užili rovnako ako my. A ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, tak nedávajte dislike, lebo to sa nám nebude páčiť. A ak chcete vidieť ďalšie videá o Zenhalky alebo aj z iných hier na PS3, tak môžete kľudne dať odber. Tak ďakujeme za pozornosť a čau. S Bohom.